Na festivale pivní zví, zahráme si na výzví, veď každý má hudbu rád, každý je tu kamarád. A počínanie, ktoré zahrňuje pod pojem umenie, je niečo ako pevná a krásna reťaz, ktorú ukulí umelci všetkých národov a dôb, aby ňou chránili dušu človeka pred odsudzením. Jan Verich. Vážené dámy, milí páni, vzácni hostia a všetci priatelia divadla. Dovolte mi, aby som vás srdečne privítal na oslave 10. výročia semináru Píšeš, píšem v divadle Janka Čemana v pivnici. Keď som sem prišiel pred pár rokmi, vôbec som netušil, kam prídem. Ako dní postupne ubiehali, postupne som sa vracal do detstva. Spomienky sa menili na realitu. Ľudia srdeční, ľudia otvorení, ľudia priateľskí. Ľudia čistí dušou, ľudia nápomocní. Ľudia. Po 10 rokoch sa v tomto nič nezmenilo, skôr prehlbilo. Priateľské jazvy sa rokom a rokom prehlbovali a verím, že sa budú aj naďalej. Ako sa tak tu na vás pozerám a vidím, celkom dobré, aj keď trošku svietí do očí. Tak tým pár motýlom z prvého ročníka pribudli ďalšie. A ďalšie. A postupne sa zmenili na letnú lúku plnú pestrofarebných motýlov. Neuveríte, ale sú medzi nami. Od prvého ročníka. Dovolte mi, aby som na javisko pozval Janka Kmeďka z divadla Janka Čemana v pivnici a Katku Hitzingerovú, autorku a koordinátorku semináru Píšeš, píšem. Ďakujem.
ja som mal špitole. Nemal som čo? Nie. Ale nie. Ja som si pre vás prichystal také otázky, teda keď sme už tu tak 10 rokov, takže prvá Katka, budeš odpovedať, áno? Oni o tom to nevedia. Ne. Katka, čo ťa viedlo k založeniu semináru Píšeš, píšem? Ľudia. Viedlo ma k tomu to, že keď Ľubko Majera režíroval tú moju hru v roku 2010, kde Janko Kmeďko hral hlavnú postavu, a tak ja som si našla zborník, kde boli dramatické texty a hovorila som si, že výborné nápady, ale chýba tomu trošku také kostrbaté to bolo. A tak sme si s Vládkom Kolárom sadli a sme si povedali, že počúvaj, a neurobíme taký že workshop, taký seminár. No a tak sa to začalo s Vládkom Kolárom a našim seminárom s 9 účastníkmi a jedným lektorom mnou. A následne... A následne potom sme s Vládkom si písali maily, či a urobíme to ešte o rok, a urobíme ešte o rok, a urobíme ešte o rok, a je to 10 ročníkov. Počas Katkinej odpovede teda mali zaznieť dva potlesky, čo zaznieli. Splnili ste to, ďakujem. Ideme rýchlejšie, lebo sa roztopíme. Kmezo, aspoň ja. Kde si prvýkrát spoznal Katku a ako ste sa stali priateľmi? Dobrý večer všetkým tu na 10. semináre Píšem, píšeš? No, ako Katka spomenula pred chvíľou, spolupracovali sme s pánom režisérom Ľuboslavom Majerom predtým a potom raz povedal, viete čo, mám jeden dobrý, nový, nehraný divadelný text, napísala ju jedna osoba, pracuje na akadémii so mnou, je to moja kolegyňa Katarína Mišíková, že či by sme to nedali na scénu, samozrejme. Ľubko to zrežiroval úspešne na Oskom na tomto predstavení, totiž na tejto premiére bola aj sama autorka a to boli vlastne prvé naše kontakty. A od tej chvíli bolo z roka na rok viac a nie iba na semináre, ale aj na zájazdoch. Katka potom režirovala u nás niekoľkokrát. Takže touto príležitosťou, že už mám slovo, som sa ujal slova a osobne poďakoval Katke za tú spoluprácu s našim divadlom a myslím si, že hovorím aj v mene celého divadla. Ďakujem. Aby toto rozoberal. Keď to pekne spravené, pozrite. A už to pokrčame. Pardon, druhá otázka. Na Katku. Katka, aký je rozdiel podľa teba medzi Slovakmi žijúcimi na Slovensku a Slovakmi žijúcimi v Srbsku? Niektorí Slováci na Slovensku zabudli na svoje korene. Tu máme svojich predkov, tu sú naše tradície a tu sú tie základné vlastnosti, ktoré na Slovensku už mnohým chýbajú, a to je byť ľudským. A posledná otázka pre Kmeza. Aký je tvoj najkrajší zážitok z 10 ročníkov semináru Píšeš, píšem?
Janko, ten reflektor pod hrdlom nerobí dobre. Ťažko by bolo, že ktorý je to ten naj... Je ich hromada. Tak ja sa pozriem na všetkých tých účastníkov, ktorí sa zúčastnili po týchto 10 rokov tu v pivnici a povedať, tento je najkrajší, toto stretnutie je najkrajšie, tento výstup, táto dielňa, nedalo by sa to, že toto je najkrajšie. Jednoducho povedať, toto je najkrajšie. 10 rokov. Ďakujem vám, môžete sa posadiť. Desaťročníkov je nesmierne veľa emócií, zážitkov, predstavení, ale aj ľudí. A ako to bolo po minulé ročníky, o malú chvíľu uvidíte sami. Tak, pokračujeme ďalej. Tak teraz by som poprosil Janka Kmeďka, aby odovzdal ďakovné listy tohtoročným lektorom daných dielní. Tak ako každoročne, tak aj tohto roku mám tú čest. Je mi to pri srdci milo, že niektorým aj viackrát som odovzdával tento ďakovný list, nie poprvýkrát. A Katka tu povedala na záver, že duša. Duša, toľko je tu tej duši v tejto sieni, že sa už ani dýchať nedá. Ale to vážne myslím. To vážne myslím. Lebo je tu prítomná. Takže by sa poďakoval všetkým lektorom, ktorí si vždy vynašli času, ako je povedané, prísť sem na Dolnú zem a zaspievať si, venovať lásku tým deťom, s ktorými pracovali. A aby deti mali z toho najviac, aby deti mali z toho radosť, z toho potlesku, ktoré ako to dievča dnes, ktoré zdržalo a spýtala som. Vrada sme boli dobrí. Takže poprosil by znamená Mirka Petrská. Ďakujem.
Tomášom Kuliak. Ten, ktorý najviac zápasil s deťmi. Števo Foltán. Ja to mám inak uspesané. Nevadí, no potom chodí. A čo tu ako? Števo, Emka. Štefan a Emka Kristofová. Matej Struhár, môj kamarát. Veľakrát vidieť príležitosť na tomto javisku aj s breznianským súborom často. Bea Bibenová. Naučený, že čítaj, jak je napísané a tíž, jak čo hovoríš. No ten, aj ten s tým reflektorom, čo to má tu na hrdle. Janči Marcínek. Majča Knopová. Stanky Králik. To boli ďalší lektori, ja sa musím priznať teraz a hovoriť si, že no už odíďte. Takže nie len lektori, nie, preskočil sa, prepáčte. Poprosil by som našu Katku, aby odovzdala ďakovné listy za 10. ročník semináru Píšem človečinám, bez ktorých by tento ročník nebol tak fantastický, akým bol. Takže ja by som sem rada pozvala Štefana Hrčeka za hru na harmonike v dielni divadla Folklor. Štefan, jak si sa zmenil?
ďalej Ondrej Pavčok, náš Piky, teda iný Piky, Petrovský Piky, za nahrávanie rozhlasových podkladov pre dielňu Rozhlas Pohyba Poézia. Ďalej miestne spoločenstvo v pivnici, teda miestnemu spoločenstvu v pivnici za poskytnutie priestorov, konkrétne trh, pre finalizáciu projektu rozhlasovo-pohybovo-poetické dielne. Predávajú jablčka. Janko Hložan za poskytnutie priestoru domu pre filmovú dielňu a pohostinnosť. Ďalej Miláčikovi za akúkoľvek pomoc. A Esterke Zajacovej za dizajn plagátu. Teraz nielen lektori, pokračujeme, ale aj rôzni donátori, dobrovoľníci a organizácie pomohli semináru Píšeš, píšem, aby vznikol každý jeden rok. Poprosil by som Andrej Kumerník Šimón a Števka Seča na javisko. A na javisko teda pozývam, budem to čítať postupne. Takže firma Agrogrňa, ak je tu niekto zo zástupcov, máme. Základná škola 15. októbra, máme tu niekoho. Áno, už ide. Ďalej poprosím Pavla Imreka. Ďalej Národnostná rada Slovenskej národnostnej menšiny v Srbsku. Je tu nejaký zástupca z obce Bačská Palanka. Ak by tu bol. Takže tu nemáme. Ďalej. Firma Agronom. Nejaký zástupca. Janko Hložan, mesiarien Kolár.
Daj poprosím na javisko novinovo vydavateľská ustanovízeň Hlas ľudu. Ďalej poprosím pána Ľuba Majeru, ak sa tu nachádza medzi nami, Janka Chalúbku, a budem poštiaľnú potlesť. Ďalej niekoho z firmy Malam Lekára Silbaš. Niekto zo spolku Dien Pilnica. Komorný zbor Nádeje. Klub poľnohospodárov Pivnica. Motoklub Mugger Riders. Rastislav Kmeďko. Andrea Merníková Šimonová. Vládko Miksát. Prezo. Janko Brňa Pitináš, poď medzi nás. Ďalej niekoho z Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí. A niekto nejaký zástupca z miestneho spoločenstva Pivnica. Ďalšie osoby. Toto som dneska fakt nasvičoval, to bolo... Že poprosíme našu Oľu, ale ja už sa pekne pomenovať, že... Olga... Čosiť. Dobre som to povedal, Andrejka. A táto asi nie je, že? Tak ďalej, Svetlánka Gaško. Teba som videl. Poď medzi vás. Aťka Číslaková. Vybehla. Bejka. Ako to bolo kmezo? Ajbenová. Emka Krištofová. Kristofová, Podemka. Nevieš, ako sa volá? Viem. Majča Knopová. Vlaďka Dorčová-Waltnerová. Neviem, či je to medzi nami. Ešte máme poklesť. Tomáš Tomkuliak. Stanko Králik. Nestíhaš? Dobre. Stanko Králik. Dušan Hajn. Štefán Poltán. Maťko Struhár. Vlatko Kudaber. A ja Marcinek.
Ďalej pokračujeme. Poľnohospodársky majetok Rauš, je tu nejaký zástupca. Obchod Palma, Štefan Šuster, Mulino, Miroslav Kadlík, Reštaurácia Sedlo, Pavle a Juliana Zimán. Goran Zabun. Ivana Mlek, to som tam zeskočený. Ja. No. Ja on prišiel zapojiť klín. Yes! Združenie športových rybárov Šaran. Ondrej Karnoci. Jan Zaskalický. Alžbeta Seč. Elenka Herčeková. Niekto podrum z pivnica, niekto sa zviernil, alebo podrum pivnica. A ideme na rodiny. Rodina Kolárová. Rodina Prňová. Rodina Tótová. Rodina Petrová. Rodina Merníková. Rodina Blatnická. Števko Seč, poď ešte medzi nás. Ďalej poprosím. Jozef Žigmund. Katarína Pírová. Kuchársky tým divadla Janka Čemana. Daniel Kobár. Mláčik. Optika Maja Lux.
Verba plus. A ukážte. Ukážte ho. Ďakujem veľmi pekne a v rámci oslava by som vás všetkých chcel pozvať v mene celého týmu Píšeš, píšem aj divadla Janka Čemana na koktejl. Aha, zase som to preskočil. Môžete mi niečo vysť úplne, že bez breptu. Bez toho, aby to išlo, no, nemôže. Takže áno, Katka má pravdu. Na javisko by som pozval, chcel pozvať, a teda aj pozývam, Svetlánku Gaško-Skysáča. Ktorá symbolicky preberie putovné péro pre 11. ročník semináru Píšeš, píšem, ktorý sa bude konať budúci rok v Kysáči. Takže Katka, Svetka, poďte sa. Svetlánka moja, je mi cťou odovzdať ti pokračovanie semináru Píšeš, píšem, 11. ročník v roku 2000. Neboj, budem pri tebe. Vyberieme lektorov, ne? Dobre. No, takže príjmi toto pero, ktoré sa stáva putovným a bude teraz putovať na každý jeden seminár. Katka, idem na to záverečné slovo, dobre? Čo? Že idem na to záverečné slovo. Tak teraz to je tá pravá chvíľa. Takže v rámci oslav by som vás všetkých chcel pozvať v mene celého týmu Píšeš, píšem aj divadla Janka Čemana na koktejl, ktorý sa koná v areáli divadla a zároveň by som vám chcel upriamiť na výstavu všetkých ročníkov semináru, ktorá sa nachádza v modrom salóne. To je tuto tam oproti. Nájdete tam fotografie z predošlých ročníkov, plagáty k inscenáciám, scenáre a rôzne spomienky. Zároveň môžete zanechať svoj odtlačok. O 10. teda 22. vás pozývame na prezentáciu filmovej dielne, ktorá odprezentuje videodenníky a dva krátke filmy tu v sále. Ďakujeme, že ste prišli a pomohli semináru svojou prítomnosťou, aby sa stal tak výnimočným. Prajem semináru len a len to najlepšie do budúcich ročníkov, aby autori, lektori, účastníci a všetci ľudia dobrej vôle mali v pamäti, že, citujem, umenie je tvorenie. Tvorenie pochádzajúce z ľudských rúk, z ľudského srdca a ducha. Tvorenie novej veci, ktorá sa priraďuje k ostatnému súčtu života a sveta. Koniec citácie. Jozef Čapek. Ďakujem za pozornosť, priatelia, a prajem vám príjemný, ničím nerušený večer. Ďakujem.